8. mája sme si pripomenuli už 67. výročie ukončenia druhej svetovej vojny a zároveň oslávili deň víťazstva nad fašizmom. V Kežmarku sa pri tejto príležitosti konala pietná akcia na nádvorí hradu. Samotná pietná spomienka spojená s kladením vencov pri pamätníku popravených vojakov Slovenského národného povstania sa na nádvorí Kežmarského hradu uskutočnila už v pondelok 7. mája. Slávnostný pietný akt sa začal slovenskou štátnou hymnou a symbolickými salvami. Do programu prispeli žiaci základnej školy Grunčúle Hradné námestie, no a hlavný príhovor si prítomní vypočuli z úst prednostu obvodného úradu Jana Soliara. Ten okrem iného vysvetlil najmä prítomným deťom, prečo sa deň víťazstva nad fašizmom oslavuje práve 8. mája. Spomienkové stretnutie sa završilo symbolickou minútou ticha za všetkých, ktorí zahynuli počas druhej svetovej vojny. No a nakoniec predstavitelia mesta, obvodu, štátnej a verejnej správy, vojenskí dôchodcovia, ale i zástupcovia politických strán a organizácií v meste položili vence k pamätníku padlých hrdinov. Pod organizáciu tohto spomienkového stretnutia sa aj tento raz podpísal okresný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Kežmarku, prednosta obvodného úradu, primátor mesta a zväz vojakov Slovenskej republiky klub Kežmarok.